Mike a Košice, to je nové spojenie, ktoré budeme rozoberať aj s hráčom FC Košice Erikom Pačinom. Erik, ahoj. Čauko. Tak Erik, ako hráči vnímajú toto spojenie Nike a FC Košice, čo ste si možno aj v kabine hovorili? Tak my hráči a tréneri sa hlavne pripravujeme na to, na tú ligu, aby tá príprava bola 100%, aby sa nikto nezranil a táto novinka potešila nielen mňa, možno aj chlapcov. Je vidno, že klub robí všetko preto, aby sme tie podmienky mali na vysokej úrovni a aby sa hrala tá prvá liga. A my sme tam na to, aby sme to vykopali a aby sa oni potom tešili na konci. Čo hovoríš na prípravu, ako zatiaľ prebieha, ako ešte bude prebiehať? Predsa len do začiatku jarnej časti sú ešte nejaké týždne, takže čo možno ešte aj zlepšíte? Tak ja osobne tú prípravu moc nemusím, ale treba to, ako som spomínal už na tlačovke, treba to odmakať, tie zápasy prípravné, je ich dosť síce. Ale je na to dobre, že môžeme si niečo nacvičiť, niečo natrénovať, hlavne aby sa nikto nezranil, aby sme do tej ligy boli všetci 100% a zlepšovať. Je čo zlepšovať, keď som videl tie naše zápasy zatiaľ, prišli nejakí noví hráči, takže ono si to musí sadnúť a verím, že máme ešte mesiac a že to bude všetko OK. Ale ste jasne nastavení tak, že idete vyhrať druhú ligu, aby ste nemuseli riešiť prípadnú baráž. Verím tomu, že všetko bude nastavené tak, budeme tak nachystaní, aby sme tých 13 zápasov zvládli. Bude to rýchle a verím, že na konci sa budeme tešiť my. Ako tá druhá liga je kvalitná o dosť ako po minulé roky, ale máme kvalitu na to, aby sme ju vyhrali a verím, že to tak bude. Čo myslíš, postupia do najvyššej súťaže oba východniarské týmy, ktoré sú teraz na čele? Tak my sa hlavne pozeráme na seba, keďže je to náš rival, ale verím, že my tam budeme skôr ako oni. Áno, to je to, čo ťa má práve zaujímať, takže budeme držať palce FC Košice, aby podávali čo najlepšie výkony.